Ahoj, volám sa Rafał Dec, som servisný inžinier v spoločnosti Samaš. V dnešnom videu si preberieme prípravu hrabacieho stroja Twist 600P na prácu. Začíname pripojením hrabacieho stroja k traktoru. Hrabací stroj pripojíme na spodné ramená zdviháka a pripevníme horný spojovací článok. Pamätajme, že na prepravu by mal byť hrabací stroj pripevnený na pevnom otvore a na prácu prepojený na otvor s kvapkou. Samaš má vo svojej ponuke hrabací stroj Twist 600 a Twist 600P. Hrabací stroj Twist 600 potrebuje dve hydraulické sekcie. Prezentovaný hrabací stroj Twist 600P má špeciálny elektroventil, vďaka ktorému potrebujeme len jednu hydraulickú sekciu v traktore. Pohon pracovných jednotiek v hrabacom stroji je realizovaný pomocou hydraulického motora, ktorý je poháňaný hydraulickým čerpadlom z traktora. Minimálny výkon čerpadla je 30 litrov za minútu. Rýchlosť otáčania hrabacích jednotiek môžeme regulovať pomocou nastavení hydrauliky traktora, ako aj pomocou otočných gombíkov, ktoré sa nachádzajú v hydraulickom bloku. Prvé otočné gombíky slúži na reguláciu rýchlosti otáčania pracovných jednotiek počas práce, zatiaľ čo druhé slúži na reguláciu rýchlosti zdvíhania a spúšťania pracovných jednotiek na prepravu. Hrabacia Twist má hydraulické valce, ktoré slúžia na zdvíhanie pracovných jednotiek do polohy na otáčanie a prepravnú polohu. Navyše, valce majú zabezpečenie vo forme guľového ventilu, ktorý chráni stroj pred nechceným rozložením v prepravnej polohe. Hrabacia má zámky, ktoré počas zdvíhania blokujú hrabacie jednotky v polohe na otáčanie. V momente, keď chceme zložiť pracovné jednotky na prepravu, potiahneme za šnúrku, ktorá odistí háky prepravných zámkov a zároveň zdvihne západky. V tomto momente sa hrabacia zloží na prepravu. Hrabacia Twist 600 má dve pracovné jednotky, ktoré zhrňajú materiál do jedného riadku do stredu. Čo znamená, že máme dva typy pazúrov na pravej a ľavej jednotke. Pamätajme, aby sme pri výmene namontovali správny pazúr na správnu pracovnú jednotku. Hrabaciu Twist môžeme voliteľne vybaviť prítlačným valcom, ktorý sa nachádza medzi hrabacími jednotkami a dodatočne formuje riadok pod traktorom. Základným parametrom pri nastavení hrabacej hrable je výška pazúra od podkladu. Pamätajme, že pazúr nesmie poškodzovať trávnik, teraz našej lúky. Reguláciu vykonávame pomocou podporných kolies, špeciálnej kluky. Správne nastavenie výšky je zobrazené na nálepke. Odporúčaná výška na pazúra od podkladu sa pohybuje od 1 do 5 cm. Pred začatím práce nezabudnime na premazanie stroja. Mazacie body sú označené nálepkou s mazacou pištoľou. Je tiež vhodné skontrolovať tlak v pojazdových kolesách. Správny tlak v pneumatikách je veľmi dôležitý pre bezpečnosť a efektívnosť jazdy. Tento tlak je presne uvedený na špeciálnej nálepke, ktorá je starostlivo nalepená na vnútornej strane nohy kolesa vášho vozidla. Táto nálepka obsahuje všetky potrebné informácie, vrátane odporúčaného tlaku pre predné a zadné kolesa, čo je kľúčové pre optimálny výkon a dlhú životnosť pneumatík. Uistite sa, že pravidelne kontrolujete tento tlak, aby ste predišli zbytočnému opotrebovaniu alebo dokonca nebezpečným situáciám na ceste. Správne nahustenie pneumatík tiež prispieva k lepšej spotrebe paliva, čo je výhodné pre vašu peňaženku aj životné prostredie. S hrabovačkou Twist môžeme pracovať aj za traktorom. Na tento účel, kde musíme zhrabovačku vybaviť voliteľným závesom, ktorý montujeme namiesto prípadne prednej opornej nohy. Aby to urobiť, stačí odskrutkovať 8 skrutiek a na to miesto priskrutkovať už spomínaný záves. Teraz si poďme porozprávať o ovládaní hrably Twist. Ako sme už povedali, zhrabovačka Twist má hydraulický blok s elektroventilmi, vďaka čomu potrebujeme len jednu hydraulickú sekciu v traktore. V tomto momente máme na ovládacom paneli vybrané systém zdvíhania pracovných
jednotiek. Keď dodáme tlak z traktora, pracovné jednotky sa zdvihnú do funkcie obratu. Aby sme zhrabovačku zložili do transportnej polohy, potiahneme za šnúrku. Zámky sa odblokovali a hrabacie jednotky sa zdvihli do transportnej polohy. Aby sme spustili hrabacie jednotky z transportnej polohy, musíme znova potiahnuť za šnúrku. Dodáme tlak traktora opačným smerom a nastavíme záväz na vhodnú výšku. Takto nastaveným zhrňovačom môžeme začať zhrňovať. Na tento účel prepíname funkcie na paneli a natrvalo zapíname tlak na rozdeľovači traktora. Ďakujem za vašu pozornosť. Pamätajte, aby ste sa pred začatím práce oboznámili s návodom na obsluhu